Čaute, zdravia z Hademiner pri ďalšom videu. Tentokrát je to video zo série World of Tanks, 5. tier, takže už si myslím, že to bude celkom v pohode. A jedná sa vlastne o tank M4 Sherman z americkej línie stredných tankov, takže ideme na to. No dobre, takže nejak nás to sem portlo, nestiažujem sa, 5 šestiek na obidvoch stranách. Tak kam to dneska dáme teraz momentálne, neviem, ja sa asi pozriem tam ide taký nejaký. Tam, že T-34 sa spotla, to je vlastne to isté, čo sme my, lenže v ruskom pole, nie je to oveľa horšie podľa mňa, lebo je to proste ruské, no viete.